Terén si už obzerajú biznismeni z Ruska a Číny. Majú peniaze a Slovensko považujú za odrazový mostík na európske trhy. Zdrastvujte, ni hao. Tak tieto dva pozdravy by sme sa mali naučiť všetci. Firmy z Číny a Ruska budú na Slovensku už len pribúdať a je otázkou veľmi krátkeho času, kedy budú zamestnávať tisíce Slovákov. Rozbehnuté rokovania s ruskými investormi hovoria zatiaľ o 500 pracovných miest. A to je len začiatok. Peňazovod pre investície je už na svete. Ruská Sberbank dnes oficiálne dokončila preberanie bývalej Volksbanky. Ruble ruských oligarchov môžu začať pritekať. Veríme, že pre nich budeme schopní aj pripraviť spolu s našimi klientami dostatočne zaujímavé projekty, do ktorých môžu vstúpiť. Je možnosť, aby už Rusi začali vyrábať na Slovensku. Pretože keď výroba bude na Slovensku, не треба буде робити європейські сертифікати, všelijaké kvóty, európske obmedzenia prekanovať. Smer Východ zavelila aj naša vláda. S čínskym vicepremiérom dnes podpísala niekoľko obchodných dohôd. Nezabrali ani protesty aktivistov za ľudské práva. Rusi aj Číňania rozmýšľajú v úplne iných číslach ako my na Slovensku. Ruská ekonomika je 28 krát väčšia ako tá naša. Čína prevyšuje Slovensko dokonca 136 krát. Od Číňanov sa dajú čakať investície do výroby elektrotechniky. Podnikateľov z Ruska by podľa predbežných odhadov mohla zaujať strojárska výroba. Tomáš Velecký, televízia Markíza.